Spomínané regionálne centrá sú v každom krajskom meste. Kontakty na ne nájdete na webe Ministerstva práce. Na prvých stretnutiach so žiadateľmi zisťujeme, aké sú motivácie toho konkrétneho záujemcu, že či naozaj ide o subjekt, ktorý svojou hospodárskou činnosťou chce riešiť nejaký konkrétny spoločenský problém, teda či chce dosahovať pozitívny sociálny vplyv a či je zároveň aj ekonomicky udržateľný. A teda v prípade, že sú tieto dva aspekty splnené, tak následne je potrebné, aby záujemca vypracoval podnikateľský a finančný plán. Musí mať budúci sociálny podnikateľ všetko naštudované? V regionálnych centrách sme naozaj na to, že mu pomáhame zorientovať sa a pripomienkujeme mu to vypracovanie toho podnikateľského a finančného plánu, takže nemusia sa naši záujemcovia obávať. Pokiaľ sú dokumenty v poriadku, regionálne centrum ich postúpi na ministerstvo, ktoré rozhodne o registrácii. Určite registrácia sociálneho podniku je kľúčová, ak teda sa registrovaný sociálny podnik chce uchádzať o nejaké formy podpory, ale teda už to samotné sprocesovanie, pridelenie toho príspevku je v gestii úradu práce. Úrad, keď obdrží takúto žiadosť, tak ju skontroluje jednak po formálnej stránke, urobí finančnú kontrolu, zistí, či spĺňa podmienky štátnej pomoci, nariadenie Európskej komisie a predovšetkým zistí, či nie je podnikom v ťažkostiach, keď žiadosť spĺňa všetky požiadavky zákona o sociálnej ekonomike, tak môže uzatvoriť s integračným podnikom dohodu. Dohoda sa uzatvára na 1 kalendárny rok, ale vždy sa príspevky vyplácajú mesačne pozadu. Integračný podnik môže žiadať o 2 druhy príspevkov. Je to jednak vyrovnávací príspevok a jednak príspevok umiestňovací. V roku 2023 úrady práce na tieto príspevky vyplatili asi 40 miliónov eur. Záujem rastie, takže za minulý rok očakávajú platby vyššie ako 50 miliónov eur. Úrady práce dohliadajú na správne vyplatenie. Úrady práce robia všetko, aby tieto príspevky poskytuje sa poradenstvo sociálnym podnikom, ale samozrejme na druhej strane každý jeden príspevok musí byť vyplatený účelne, hospodárne a efektívne. Čiže aj zo strany tých úradov práce je ten príspevok vyplatený až vtedy, keď ten zamestnávateľ spĺňa všetky podmienky. Zaujal vás práca sociálnych podnikov? Nakupujte u nich. Vybrané služby sa dajú nakúpiť aj cez servisné poukážky. Vtedy svoju finančnú podporu dokonca znásobujete. A ak máte rozhodnutie o odkázanosti na sociálnu službu, viete na týchto službách sociálnych podnikov ušetriť. Servisné poukážky vydáva Ministerstvo práce. Servisné poukážky sú jedna z nepriamych foriem finančnej podpory určenej pre registrované sociálne podniky. Hovoríme o službách, ktoré sa týkajú domácnosti a záhrady. Za službu platíte servisnou poukážkou a tú poukážku si môže kúpiť buď bežný občan 10 € za 10 €, alebo občan, ktorý je odkázaný na nejakú sociálnu službu. A tuto sú zvýhodnení tí odkázaní na sociálnu službu a 5 € ušetria na jednej poukážke. Vybrali sme sa do obce Sap nedaleko Gabčíkova, kde si za takéto servisné poukážky občania môžu nakupovať služby v obecnom sociálnom podniku. Obec si podnik založila v máji 2020 a darí sa im ho držať v sebestačnosti. Služby vykonávame pre občanov ako kosenie trávy na dvoroch a v záhradách, potom natretie plotov a orez stromov. Za služby môžu platiť v hotovosti alebo servisnými poukážkami a občan môže tieto poukážky zakúpiť pri objednanej služby. Tieto poukážky sú v hodnote za 10 € za jednu poukážku a výhodu v tom má podnik v tom, že v trojmesačných intervaloch tieto poukážky môže požiadať ministerstvo, aby odkúpil v hodnote za 13 € za jednu poukážku. O aký pozitívny sociálny vplyv ide v SAPe? Pre náš podnik nejde hlavne o zisk, ale ide o to, aby ľudia z obcí a z okolitých obcí boli zamestnaní. Momentálne majú 20 zamestnancov, v lete o niekoľkých viac. Zákon stanovuje minimálny podiel z nevýhodnených. Áno, dodržíme, čo nám zákon predpíše. To znamená, že najmenej 30% nevýhodnených z celkového počtu zamestnancov. U nás je to v percentách 45%, čo je celkom slušné číslo.
Čo je pozitívne, že naše služby využívajú aj samosprávy okolitých obcí. Skúsenosti toho 5-ročného fungovania sú také, že nie do každej obce odporúčať takýto podnik, ale do mikroregiónu. Starosta je presvedčený, že poukážkam sa u nich darí, lebo ich predávajú priamo na obecnom úrade. Na Slovensku ich ale nájdete veľmi zriedka. Prečo? Snažíme sa to propagovať rôznymi spôsobmi, ale asi sa musia aj ľudia naučiť používať tie servisné poukážky a možno, že aj tie podniky viac propagovať možnosť tých servisných poukážok. Ako môžem ako zákazník podporiť toto podnikanie a kde získam informácie? Na stránke Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny je dostupný register sociálnych podnikov, v ktorom nájdeme všetky aktívne registrované sociálne podniky. Na internete je dostupný aj katalóg sociálnych podnikov, do ktorého sa môžu evidovať registrované sociálne podniky a získať tak svojich potenciálnych zákazníkov a poskytnúť informácie, ktoré o sebe chcú dať vedieť. Určite môžete podporiť registrované sociálne podniky tak, že si priamo od nich kúpite určitý produkt alebo službu.